Pozdravujem všetkých priaznivcov histórie. Vítam vás pri ďalšom dieli podcastu History s Petrom Vanekom. Dnes si niečo povieme o počiatkoch fašizmu v Taliansku zhruba do roku 1928. Úvodom však budem venovať pár minút teoretickému vymedzeniu a definícii pojmu fašizmus. Pomôžem si pritom najmä vynikajúcou prácou s názvom Fašizmus historika Jakuba Drábika, pôsobiaceho na Slovenskej akadémii vied. Samotná všeobecná definícia podľa Jakuba Drábika znie nasledovne, citujem: Fašizmus je politická ideológia, ktorej základom je revolučný nacionalizmus a ktorá sa vyznačuje predstavami o prichádzajúcej kríze a rozklade národa, o dekadencii a národnom potupení. Snaží sa pritom, spravidla násilím, o dosiahnutie utopického národného znovuzrodenia prostredníctvom očisty národa od nepriateľov, údajne zodpovedných za úpadok, a o následné vytvorenie nového politického, hospodárskeho, kultúrneho a spoločenského poriadku a nového človeka. Koniec citátu. Prívrženci fašizmu sú presvedčení, že žijú v dobe národného, sociálneho, politického, ekonomického i kultúrneho úpadku. Krajina je podľa nich na pokraji kolapsu. Svoje poslanie vidia v zvrátení tohto regresu a v úvodzovkách v znovuzrodení národa. Samotný fašizmus možno považovať za extrémnu či revolučnú formu nacionalizmu. Historicky sa v praxi obvykle aplikoval vodcovský princíp. Teda, silný jedinec, stojaci na čele jedinej povolenej striktne hierarchicky organizovanej strany, mal vyviesť štát, respektíve národ z marazmu, v ktorom sa nachádzal. Cieľom je zvrhnutie demokracie a nastolenie diktatúry. Z ekonomického hľadiska má fašizmus údajne predstavovať akúsi tretiu cestu medzi socializmom a kapitalizmom. Medzi charakteristické znaky fašizmu patria podľa Jakuba Drábika, citujem, autoritárstvo, radikálny nacionalizmus, militarizmus, snaha o dosiahnutie totalitnej vlády, sociálny darwinizmus, rasizmus, xenofóbia, populizmus a kult mladosti a sily. Fašizmus odmieta liberálne hodnoty, individualizmus, materializmus i marxizmus. V hospodárskej oblasti sa zvyčajne snaží o dosiahnutie regulovanej a integrovanej národnej ekonomickej štruktúry, nazývanej korporatívny, stavovský, národno-socialistický či národno-syndikalistický štát. Koniec citátu. Typickým pre túto ideológiu je aj šovinizmus, snaha o vybudovanie impéria, boj s vnútorným i vonkajším nepriateľom či prekrúcanie histórie. Fašizmus sa prvýkrát úspešne presadil na politickej scéne v Taliansku. Jeho najextrémnejšia forma sa etablovala v Nemecku, išlo o tzv. Národný socializmus, teda skrátene nacizmus. Špecifickými črtami nacizmu boli najmä biologický rasizmus a antisemitizmus. Okrem Talianska a Nemecka sa táto ideológia etablovala v 30. rokoch 20. storočia v mnohých krajinách Európy, samozrejme s prevládajúcimi lokálnymi či národnými špecifikami. Napríklad slovenský fašizmus pracoval so silnou protimaďarskou rétorikou. Naopak v Maďarsku rezonovala snaha pripojiť územia bývalého Uhorska a tak ďalej a tak ďalej. Vráťme sa ale späť k našej hlavnej téme a položme si otázku. Aké boli príčiny etablovania sa fašizmu na Apeninskom poloostrove a prečo práve Taliansko? Etablovanie fašizmu v Taliansku bolo výsledkom viacerých politických, ekonomických a spoločenských faktorov. Významnú rolu zohrala Prvá svetová vojna, ktorá rozvrátila dovtedajší systém, avšak nebola jedinou príčinou. Uvedenému som sa venoval vo svojom druhom podcaste. Apeninský poloostrov trpel niekoľkými špecifikami, ktoré boli výsledkom predchádzajúceho historického vývoja. Štát bol nejednotný a prehnitý korupciou,
Prevládali obrovské regionálne rozdiely, buržoázna vrstva bola príliš slabá a nepočetná. Skrátka, nedarilo sa budovať modernú kapitalistickú spoločnosť. Obrovský problém predstavovala nedoriešená agrárna otázka, ktorá sa prejavovala zaostalosťou poľnohospodárstva a chudobou vidieka. Krajina bola rozdelená na relatívne vyspelý priemyselný sever a zaostalý agrárny juh. Zaujímavé je, že toto delenie pretrváva viac menej dodnes. Uvedená dichotómia polarizovala spoločnosť a výrazne ovplyvňovala vnútorný politický život. K tomuto v úvodzovkách smrtiacemu koktejlu sa navyše pridali neuspokojené nacionálne a koloniálne ambície. Ďalší vývoj bol významne ovplyvnený vypuknutím povojnovej hospodárskej krízy, ktorá ešte viac oslabila centrálnu štátnu moc a uvrhla Taliansko do chaosu. Krajina sa dostala na pokraj revolúcie. Ekonomický prepad generoval masy nezamestnaných, medzi ktorých patrili aj demobilizovaní vojaci. Uvedené nahrávalo extrémnej lavici, reprezentovanej Talianskou socialistickou stranou, ktorá sa snažila zvrhnúť legitímnu vládu a nastoliť diktatúru proletariátu. V rokoch 1919 až 1920 sa v priemyselných mestách konalo dohromady viac ako 3000 štrajkov. Robotníci obsadili väčšinu tovární na severe Talianska a vytvárali v nich gardy podľa vzoru bolševického Ruska. Na juhu krajiny sa zas aktivizovali roľníci a bezemkovia. Prudko rástli ceny potravín, dochádzalo k rabovaniu obchodov, k masovým demonštráciám a nepokojom. Demokratickej vláde sa nakoniec podarilo odvrátiť bezprostrednú hrozbu revolúcie. Avšak mocenská elita, ako aj bežná populácia, prestali definitívne veriť v parlamentnú demokraciu a začali čoraz viac podporovať radikálne hnutia. Vážnosť situácie možno demonštrovať na destabilizácii exekutívy. V rokoch 1919 až 1922 sa vláda vymenila celkovo 6-krát. V uvedenom chaose sa darilo presadiť fašizmu, ktorý hlásal nastolenie vlády pevnej ruky, poriadku a stability, ako aj rýchle vyriešenie vážnych povojnových problémov a národnej frustrácie. Fašizmus pritom zdieľal mnohé podobné črty s nenávideným marxizmom-leninizmom. Obe ideológie boli totalitného charakteru, vynúcovali si názorovú jednotu, používali teror voči svojim rivalom, stavali štát nad jednotlivca, ťažili z povojnovej biedy a celkovo z krízy vtedajšieho zriadenia, ktoré zdanlivo nebolo schopné reagovať na aktuálne problémy a výzvy. Fašisti bolševici bežne zneužívali strach a obavy más, ktoré chceli absolútne ovládať. V krajine sa v tomto období začali živelne formovať mnohé menšie polovojenské štruktúry, tzv. Fašes, v preklade zväzky. Samotný pojem pochádzal z latinčiny a označoval zväzky prútov, omotané červeným remeňom a so zastrčenou sekerou, ktoré v antickom Ríme symbolizovali zvrchovanú trestnú moc štátu, teda išlo o symbol poriadku. Tieto štruktúry nemali žiadnu centrálnu organizáciu a do ich radov vstupovali najmä demobilizovaní vojaci z nižšej strednej triedy a študenti. Ich členovia presadzovali militantný ultranacionalizmus. Hlavným cieľom bolo zvrhnúť demokratickú vládu a spraviť z Talianska v úvodzovkách opäť veľkú a silnú krajinu. A propos, že vám je toto heslo povedomé aj dnes, ale o tom inokedy. Medzi tieto polovojenské štruktúry sa radila i fašistická organizácia vedená Benitom Mussolinim. Vznikla 23. marca 1919 v Miláne a nazývala sa Fasci di Italiani di Combattimento, v preklade Talianske bojové zväzky, respektíve zväzy.
Zaujímavé je, že sám Mussolini pôsobil v minulosti ako učiteľ a radil sa medzi vplyvných ľavicových žurnalistov. Ešte v roku 1914 bol za svoje militantné postoje vylúčený zo socialistickej strany a z novín Avanti, v preklade Vpred. Nespokojní jedinci na čele s Mussolinim sa koncentrovali okolo novín Il Popolo d'Italia, v preklade Ľud Talianska. Odmietali neutralitu a požadovali vstup Talianska do vojny. V povojnovom období vnímali fašisti a veľká časť obyvateľstva ako obrovskú nespravodlivosť, že neboli uspokojené ich teritoriálne nároky. Hoci Taliansko sa radilo medzi hlavných víťazov Prvej svetovej vojny, tak len minimálne posilnilo svoje pozície v Stredozemnom mori, na Balkáne a v Afrike. Stále viac sa ozývali hlasy požadujúce zisk Tyrolska, Terstu, Rieky, Dalmácie, gréckych ostrovov, ako aj nových kolónií. V júni 1919 predstavili Mussoliniho fašisti svoj prvý politický program, ktorý možno považovať za revolučný, populistický a protikapitalistický, paradoxne však aj pomerne antimilitaristický, relatívne pokrokový a v mnohých črtách ľavicový. Jeho autormi boli známy syndikalista Alceste de Ambri a futurista Filippo Tommaso Marinetti. Iróniou osudu je fakt, že prvý zo spomínaných autorov patril medzi kritikov Mussoliniho a nakoniec v roku 1926 emigroval pred represívnym režimom do Francúzska. Fašisti vo svojom politickom programe okrem iného požadovali všeobecné volebné právo, právo voliť a kandidovať pre ženy, 8-hodinovú pracovnú dobu, minimálnu mzdu, posun veku odchodu do dôchodku zo 65 na 55 rokov, znárodnenie všetkých tovární na zbrane a trhaviny, mierové šírenie talianskej kultúry po svete, zhabanie všetkého majetku náboženským spolkom a zrušenie všetkých biskupstiev. Samotný Benito Mussolini narábal so spomenutým programom oportunisticky. Jednotlivé body buď ignoroval, obchádzal či inak upravoval podľa politickej potreby. Program formálne spájal početné nesúrodé skupiny, respektíve frakcie a ich záujmy v rámci fašistického hnutia. Situácia eskalovala na talianskom vidieku. Socialisti intenzívne presadzovali vyvlastnenie pozemkov a následnú kolektivizáciu poľnohospodárstva. Uvedené ohrozovalo veľkostatkárov, ktorí povolali na obranu majetku práve fašistov. Zhruba na jeseň roku 1920 vypukla vlna krvavého násilia. Na vidieku a neskôr aj v mestách sa začali objavovať úderné oddiely, tzv. Skvadristi, prezývaní podľa farby svojich odevov aj ako čierne košele. Tieto polovojenské jednotky fašistov podnikali násilné trestné výpravy proti socialistom a ich priaznivcom. Z obáv pred bolševizáciou krajiny ako v Rusku sa na Mussoliniho stranu postavili aj priemyselníci, elita hospodárskeho života a veľká časť strednej triedy. Uvedené zabezpečilo jeho hnutiu štedrý zdroj príjmov. Po parlamentných voľbách sa Benito Mussolini stal v máji 1921 dokonca poslancom snemovne. Celkovo získali fašisti 36 mandátov. Nasledovala ďalšia reorganizácia vlády, do čela ktorej sa postavil socialista Ivanoe Bonomi. Ten v auguste uzavrel s fašistami prímerie. Obdobie relatívneho pokoja využila extrémna pravica na budovanie politických štruktúr. V novembri 1921 sa hnutie na svojom zjazde v Ríme transformovalo na národnú fašistickú stranu. Strana prijala vodcovský princíp. Na jej vrchole stal vodca, po taliansky Il Duce. Tento titul získal doterajší najvyšší predstaviteľ hnutia Benito Mussolini. Treba však podotknúť, že hoci Mussolini
bol najdôležitejší z fašistických vodcov, tak hnutie stále neovládal. Fašisti pritom neplánovali zviesť štandardný politický súboj, ale zvrhnuli legitímnu vládu a nastoliť vlastnú diktatúru. Hneď po rímskom zjazde obnovili násilnosti. Socialisti i komunisti sa nedokázali brániť organizovanej agresii a naivne sa spoliehali na ochranu kráľovského režimu. Uvedené vrcholilo počas vlády, ktorú viedol nový premiér Luigi Facta. Jeho kabinet vystriedal 26. februára 1922 predchádzajúcu Bonomiho garnitúru. Fašisti medzitým systematicky obsadzovali obecné a mestské rady v krajine. Zároveň usporadovali početné manifestačné zjazdy, čím sa snažili nakloniť si verejnosť na svoju stranu. Paradoxom je, že spomenuté demokratické vlády fašistom platili, poskytovali im výzbroj a používali ich na zabezpečenie v úvodzovkách poriadku. Uvedené len dokazuje, v akom rozklade sa nachádzala centrálna štátna moc. Socialistické odbory sa v auguste 1922 pokúsili zorganizovať generálny štrajk. Celá akcia dopadla neúspešne a ešte viac zvýšila obavy medzi strednou vrstvou. Uvedené nahralo fašistom, ktorí začali obsadzovať mestá a pripravovať sa na prevrat. Dňa 24. októbra 1922 sa v Neapole zišlo veľké zhromaždenie. Ulicami mesta pochodovalo až 40 000 kvadristov. Benito Mussolini zaslal vláde ultimátum, v ktorom požadoval prevzatie moci. Situácia kulminovala v noci z 26. na 27. októbra 1922, keď prebehla mobilizácia čiernych košiel. Fašisti a ich prívrženci začali obkľúčovať väčšné mesto. Zároveň obsadzovali strategické body aj v iných častiach krajiny. Minister vnútra sa síce pokúsil vyhlásiť stanné právo, avšak kráľ Viktor Emanuel III dekrét nepodpísal. Panovník dostal mylnú informáciu, že do mesta vstupuje až 100 000 milicionárov. V skutočnosti ich však bolo len od 20 do 30 000, navyše zle vyzbrojených. Armáda by si s týmto davom bez pochyby ľahko poradila. Spomínané udalosti sa odohrali 28. októbra 1922 a vojdu do dejín ako pochod na Rím. Bezmocná vláda podala v ten istý deň v dopoludňajších hodinách demisiu. Kráľ následne poveril Benita Mussoliniho zostavením vlády. Samotný vodca fašistov pricestoval do Ríma z Milána 30. októbra 1922. Vtedy už do nechráneného mesta proudili fašistické oddiely. Prevrat prebehol bez odporu, rýchlo a úspešne. Panovník vymenoval v súlade s ústavou novú vládu širokej koalície. Zložená bola nielen z fašistov, ale zahŕňala príslušníkov veľkej časti politického spektra. Od liberálov po konzervatívcov. Benito Mussolini a jeho spolustraníci získali post premiéra a kľúčové ministerstvá. Financie, zahraničné veci, vnútro, ako aj ministerstvo spravodlivosti a post ministra pre oslobodené územia. Taliansko si zachovalo monarchistické zriadenie na čele s kráľom Viktorom Emanuelom III. Zdanie plurality bolo len formálne. Rozhodujúce slovo vo vláde mali fašisti. V ďalšom období upevňovali moc a inštitucionalizovali svoje pozície. Ľavica a opozícia ako celok boli prenasledované. Len počas prvého roku teroru čiernych košiel zaznamenali úrady oficiálne až 166 politicky motivovaných vražd. Notoricky je známa kauza kritika režimu socialistu Giacomo Matteottiho. Spomínaného opozičného politika fašisti uniesli v júni 1924 a jeho umúčené telo sa bez známok života našlo nedaleko Ríma. Ešte predtým v decembri 1922 vznikla tzv. Veľká fašistická rada ako najvyšší mocenský orgán v krajine. Nadradená bola dokonca aj vláde a parlamentu.
Vo všeobecných voľbách zo 6. apríla 1924 hlasovalo za koalíciu tvorenú fašistami a členmi ďalších pravicových strán viac ako 4,6 milióna občanov. Uvedené im vynieslo pohodlných 374 mandátov z celkového počtu 535. Hoci opozícia získala len o milión hlasov menej, tak v dôsledku nevýhodného volebného zákona, ktorý fašisti predtým presadili, im bolo pridelených len 157 kresiel. Spomenutý zákon garantoval víťazovi volieb 2/3 kresiel za predpokladu, že získa aspoň štvrtinu hlasov. Voľby z apríla pritom neprebehli transparentne. Pri samotnom hlasovaní dochádzalo k zastrašovaniu a násilnostiam. V júni 1924 otriasol spoločnosťou už spomínaný únos Giacomo Matteottiho. Socialisti, komunisti, liberáli, ľudovci, menšie opozičné strany a nezávislí poslanci odišli na protest parlamentu a vytvorili protifašistické zoskupenie tzv. Aventínsky blok. Dokonca aj doterajší podporovatelia Benita Mussoliniho, vplyvní priemyselníci, požadovali pokojné vyriešenie situácie. Vodca fašistov bol nútený obmedziť militantné krídlo v strane. Zároveň obetoval 3 skompromitovaných členov ministerstva vnútra, medzi ktorých patril aj šéf tlačovej kancelárie rezortu Cesare Rossi. Nejednotný Aventínsky blok však nedokázal účinne vzdorovať zavádzaniu diktatúry. Dňa 3. januára 1925 si fašisti uzurpovali moc do svojich rúk. V rovnaký deň prebehla reorganizácia vlády. V novej garnitúre sedeli už len výhradne fašisti. Uvedené znamenalo definitívny koniec demokracie v Taliansku. Začalo sa obdobie diktatúry. Spustila sa vlna násilností a represálií namierených voči opozícii. Opäť dochádzalo k početným, politicky motivovaným vraždám. V nasledujúcom období fašisti pod vedením Benita Mussoliniho upevnili svoju moc. Medzi rokmi 1925 až 1926 zrušili slobodu tlače a zaviedli cenzúru. Došlo k rozpusteniu miestnej samosprávy. Ovládli odbory a pracujúci stratili právo na štrajk. Fašistická strana sa stala jediným legálnym subjektom. Všetky opozičné strany boli zakázané. Bol obnovený trest smrti za v úvodzovkách politické zločiny. Parlament prišiel o moc, fašisti začali vládnuť pomocou dekrétov a tak ďalej a tak ďalej. V apríli 1927 bola prijatá Charta práce, ktorá zásadne menila pracovnoprávne vzťahy. Rozdeľovala produktívnu populáciu do tzv. Korporácií podľa výrobného princípu, napríklad poľnohospodárstvo, chemický priemysel či obchod. Okrem iného privilegovala zamestnávateľov, najmä veľké firmy a priemyselníkov, na úkor zamestnancov. Formovanie totalitného systému bolo završené reformou ústavy v decembri roku 1928. Taliansko zostalo oficiálne naďalej monarchiou, no kráľ Viktor Emanuel III nedisponoval reálnou mocou. Tá sa koncentrovala výhradne v rukách fašistov. Samotný Benito Mussolini posilnil svoju pozíciu vodcu prostredníctvom rozsiahlych vnútrostranických čistiek. Veľká fašistická rada sa stala výhradnou nositeľkou zákonodárnej, poradnej i kontrolnej moci. Voľby síce neboli zrušené, ale mali len formálny charakter. Voliči si v úvodzovkách vyberali z jednotnej kandidátky. Záverom treba podotknúť, že etablovanie diktatúry v Taliansku poslúžilo ako vzor Adolfovi Hitlerovi a nacistom pri ich ceste za mocou v Nemecku. Týmto by som dnešný diel ukončil. Ďakujem za pozornosť a želám všetko dobré. Tento podcast vznikol vďaka finančnej podpore projektu KEGA číslo 008 UCM spojovník 4 /2022.
Názov projektu: Podcasty ako inovatívna súčasť výučby všeobecných dejín 20. storočia.